Čaute, moje meno je Dominik a dneska je video, ako hrajeme tanky online. Môžeme sa do toho postiť. Som si urobil nové tanky. Môžeme začať, ideme do garáže, si vylepšiť tank. Sú aj zľavy, sa mi zdá. Aj sú. Nie sú. Si kúpime takú zbraň 150. A môžeme začať hrať. No. 4-5. Môžeme sa dať. A môžeme začať. Načítaj sa. Tak. Načítané. Musíme začať hrať. Hráme tanky. Uvidíme. 28, 24. Áno. Zabijeme tank? Áno. Odhlásil sa. To je zlé. 2. 101 nehraje. Ostatné, kde sú tanky? Oj, tu sú veľmi málo tanky a veľmi veľa náš. Ideme do inčieho kola. My čo ďalej musíme ísť. 5-6. Bolo fajné kolo. Bude fajné. Lajky ešte lepšie. Beru lajku. A hneď už skončilo. Teraz zostaneme, ja budem na prvom mieste. Ja. Čo? Kto nám tu volá? Nie, práve natáčam video. Ja. Nech nám zavolajú na mobile. Na mobil volaj. David, nech mne nebudú volať. Čo tak hádeš od mamky v mobile? Seka to. Potíše ako do inčej izby. Jeden dostal novú úroveň. Chápete tomu? Čo? Veď chod do inčej izby. Chápete tomu? Co?
Máme zastavu, pustíme našu a pôjdeme odviesť. Čo? No si naspäť vrátili. Áno. A vy sa s ním nekamarajte? A čo? Ale zase ťa pýtame. A na čo, ak som aspoň vedieť? Lebo toto sa pýtame, Marek sa pýta, či si s ním kamarát. Prečo by som nebol? Dobre. Môžem mu to povedať? Mhm. Rubino, Čo? Rubino, Čo? ja s Davidom a Erikom nie sme. No tak ja potom. Vidíš, Lukáš? A ja som nevedel. A teraz on... Everybody gay pro. To the gay pro. Gay pro. Aspoň ste mi mohli povedať, že na čo? To the bank road, to the bank road, to the bank road. A vrátime ku tomu vlajku. Dominik Kravec, Turbo, vítězí. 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 Áno. No, že nemôže ísť na to čítať, hej? Hej. A prečo asi bola? To ja som tu nehrať. Však on len do nás preto chcel ísť, aby toto mohol s vami volať, bo A to už bude konec. počítať, Tak, chcel s majte vami sa. volať. One. Das. Môže, a prečo to by volal? A to Vždycky.